Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Škola. A túto kapitolu začínam s tipmi. Yo no comprendo, ja nechápem. V angličtine a aj v španielčine, čo nás hlavne zaujíma, je jednoduché vytvoriť negatívne tvrdenie, negatívnu vetu. Jednoducho použijeme slovíčko nie no pred slovesom. Yo no estudio inglés. Neštudujem angličtinu. Lo siento. Yo no comprendo. Ľutujem, nechápem. Quiero hablar español. Chcem hovoriť po španielsky. Escribir, písať. Estudiar, študovať. Leer, čítať. Sú tvary slovies. Presnejšie povedané sú to infinitívy. V angličtine sa pred infinitom dáva slovíčko to. V španielčine to netreba. Yo quiero escribir. Chcem písať. Chcem študovať. Yo quiero estudiar. Chcem čítať. Nechcem. Potrebujem čítať. Yo necesito leer. A týmto končím tipy ku kapitole Škola.